Top 5 miest na svete, ktoré boli záhadne vymazané z map. Časť 1. 5. miesto Wittenoom v Austrálii. Toto mesto bolo vymazané z map, ale niektorí ľudia tam dodnes žijú bez adries ako duchovia. 4. miesto Tauret, štát, ktorý neexistuje. Muž priletel z krajiny menom Tauret, no na mape chýba. Muž mal pas aj doklady, no záhadne zmizol. 3. miesto ostrov Sandy, na mapách bol zakreslený 100 rokov, no v roku 2012 tam prišla expedícia a nič nenašla. Tento ostrov v Latne nikdy neexistoval, ale dodnes sa nevie, kto ho tam pridal. 2. miesto Arzamas 16 v Rusku, utajené sovietské miesto. V roku 1946 ho úplne vymazali z map. Vraj sa tam vyrábali jadrové zbrane. Ľudia, ktorí tam žili, nesmeli povedať, kde sú. 1. miesto Agloe, USA. Na mape sa objavilo falošné mesto Agloe. V skutočnosti neexistovalo, no ľudia tam začali chodiť a z vymysleného mesta sa zrazu stalo reálne. Sleduj pre viac zaujímavostí.